Čo je hrdlinka? Jaj. No, bacha. Je, že ma tu ostriha. No, to je za vidielko. A to baterky má? Má sa robiť čo najmenšie pohyby, nie prúdko, vieš, lebo to potom nestihne. Také jemné pohyby. Dobre? Dobre je, dobre. Podľa čaj to ide vyššie, že tie prúdy má. Vzdušné prúdy. Vidíš, stále? Hej, hej. Ja vyskovaj, Petr, robil záriž. To je... A to by aj do druhej vyšiel, že? No. Ale venku koľko vyšlo, by to vyšlo? Vonku nie.